Hola. Nachádzam sa práve v Chajene. Vytrepala som sa úplne totalmente za mesto. A konečne som našla cestu, ktorou môžem ísť hore na hrad Castillo Santa Catalina. To je on. Nemám síce šajnu, koľko budem musieť šlapať po tejto ceste, ale snáď a civilizácia v sobotu po obede nejaké auto, konečne. Snáď sa mi podarí vytrepať sa tam aspoň do západu slnka. No a potom sa uvidí. O 5:00 sa otvára katedrála. Takže sú asi 4 hodiny po obede. Je to tu úplne mimo mesta. Ale tak, čo budem robiť, až o 8:00 vyjde autobus. Takže sa ozvem neskôr. Hasta luego, adios.